Čištění zubů násilím. Co to může dělat s dětmi, s naším vztahem a s pozdějším vztahem dítěte k péči o jeho zdraví? Pojďme to probrat s dětskou zubařkou Beou. Říkáme si, je to přece pro jejich dobro, ale co když nejsou jenom dvě cesty, čistit třeba i násilím versus zkažené zuby? Co když existují i vědomé a respektující způsoby péče o dětské zuby? Proč je tak důležité hledat právě ty jemné způsoby? Keď deti pri hygiene držíme, nútime, tlačíme, vyhrážame sa im, aj keď je to v mene lásky, deti nemajú pocit, že je o ne postarané. Cítia pocit bezmocnosti, že sú nevidené, že sú napadnuté. Miesto toho, že rodič sa o mňa postará, si ich telo môže zapísať. Aj tí, ktorých ľúbim a ktorí vraj ľúbia mňa, sa ku mne správajú takto a nie som vteda v bezpečí. A toto sa ukladá k vzťahu k telu, k starostlivosti aj k blízkosti. Chceme, aby mali deti starostlivosť spojenú s blízkosťou a nie s bojom. Nejste špatný rodič, pokud jste to někdy zkusili. Jste možná jenom rodič zoufalý. My vám ukážeme, co s tím a jak to jde jinak. Nikoho z vás nesoudíme a rozhodně tím, že sdílíme tyhle informace, nechceme u nikoho vyvolat stud nebo pocit viny. Chceme jenom říct fakta a nabídnout vědomé, jemné a účinné způsoby zlepšení vztahu mezi rodiči a dětmi a tím i zmenšení nebo úplné vymizení bojů kvůli čištění zubů. Odmietanie čistenia zubov je často len jedným z prejavom narušeného vzťahu medzi rodičom a dieťaťom. Neznamená to, že ste ako rodič zlyhali, že ste spravili niečo zlé. Jednoducho sa medzi vami niečo zadrhlo, ale vždycky sa to dá napraviť. Deti, ktoré si odmietajú čistiť zuby, sa často správajú aj v iných oblastiach nevyspytateľne a nespolupracujúco, napríklad odmietajú ísť vyniesť smetí, urobiť si domáce úlohy, nechcú ísť ráno do školy a tak ďalej. Či to nazvete vzdorom, protivôľou alebo nejakým zlobením, hnevaním, vždycky je to skôr signálom k tomu, aby sme na tomto našom vzťahu rodič-dieťa pracovali a nepracovali len na tých oblastiach, ako ideš si umyť zuby, ideš do školy, ideš vyniesť smeti. A v příštím videu si konečně řekneme, jak na čištění zubů bez nátlaku a bojů.